No len ma na triasa, hneď to je deku prať. Janko bude mať deku označkovanú. Povedz, ja už viem chodiť. Dozadu. Kukuk, kde si? U starkej si bol ráno. No. Doteraz bol. Ale bol aj urob takom. Starší ho pozrieť. A u jeho vlado prišiel... Večer len, keď oni prišli... To viem aj otáčať. Z duchovku mu daniesom ničo. No... Začkalo. O ktorej prišiel u jeho vlado? Koľko bolo? Kukuk. No, bratu. Poveď. No, už sa vie. Teraz by... To za chvíľku, keď už takto vie dozadu chodiť. Dozadu a cuk, posteli. No, nemôžem ja vidieť dozadu. Verím, nie. Buď postielky, alebo... Nerobte so mnou. Ale postielky tu a tak nohami už medzi on je blíša. Medzi... No, medzi paličky.